Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Ďakujem pekne hlavnej kontrolórke aj širokú diskusiu, čo sa týka kontroly použitia dotácie. Prečítal by som uznesenie číslo 3/9 z roku 2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrok berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky pani inžinierky Jany Trubanovej z kontroly použitia dotácie z rozpočtu obce Hodruša Hámre poskytnutej obecnému športovému klubu Hodruša Hámre. Prišli by sme na ďalší bod, a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia a schválenie územného plánu obce Hodruša Hámre, čo som veľmi rád, že sme dopracovali k takejto časti po 17 rokoch. Každý z vás obdržal USB kľúč, kde sa nachádzajú všetky náležitosti tohto územného plánu. Takisto všeobecné záväzné nariadenie územného plánu. Neviem, mám ho prečítať, všeobecné záväzné nariadenie. Samostatné všeobecné záväzné nariadenie má 56 strán a 59 sa mi zdá. Nie. 56 strán a 87 paragrafov. Každý ste ho mali možnosť prečítať. Takisto je zverejnené odkaz na obecnej tabuli. Zverejnené je to na stránky obce Hodruša Hámre, či je to záväzná časť, všeobecné záväzné nariadenie, a takisto aj grafická časť mapy. Prešli sme to od hora od dole, zakomponovali sa takisto do územného konania pripomienky dotknutých organizácií, či to boli elektrikári, plynári, vodári, CHKO Štiarnické vrchy životné prostredie, Krajský úrad životného prostredia, Krajský stavebný úrad, kde bol posledný bodom paragraf 25 stavebného zákona, a teda zákona o územnom plánovaní. Neviem, chcete sa niečo spýtať, čo sa týka územného plánu? Tie dodatky, ako sme sa bavili, ešte budú potom možné, áno, do strany poslancov. Zmeny, doplnky. Zmeny a doplnky, nakoľko aj počas tohto už posledného schvaľovacieho procesu sa prihlásili ďalší, ktorí by chceli, čo sme im povedali, že môžeme, nemusíme po 4 rokoch, môžeme automaticky po schválení územného plánu, môžeme začať pracovať na zmeny a doplnkoch, lenže chcem upozorniť tých, ktorí chcú zmeny, doplnky, vyvolajú z vlastnej iniciatívy, že budú si to musieť radiť sami. To je jedna vec. A druhá vec, už keď budeme zmeny a doplnky riešiť, bol by som rád, keby tento, aj tento územný plán sa, alebo vlastne územné plány teraz sa tvoria novým systémom alebo novým spôsobom, a tieto územné plány je možné preklopiť aj do GIS-u. Pre tých, čo vedia, čo je to GIS, je jednoduché, ale takisto ako teraz si hľadáte na kataster portál nejaké veci, že o majiteľovi pozemku ako takého, keď si kliknete na ten pozemok, takže vám tam vyskočia aj regulatívy priamo z územného plánu, čo, ak príklad poviem, že chcete kúpiť tú parcelu, tak vyskočia vám aj regulatívy, čo vychádzajú z tohto územného plánu, a dozviete sa presne, čo je tam možné a čo nie je tam možné. Je to veľká pomoc pre tých aj developerov, aj pre ostatných, pretože budeme sa držať tohto, po schválení tohto územného plánu, a už
už nám nebudú môcť vyrastať stavby tam, kde si kto zmyslí. A uľahčí to život vám, mne, všetkým. Stavebnému úradu. To o stavebnom úrade nevravím, pretože je tam dané, kde sa bude môcť a keď sa bude, pôjde do rizika, že odporúčam tých, ktorí chcú doplniť, zistiť si v prvom rade, či ich zámer ako taký, lebo je v súlade s územným plánom vyššieho územného celku, to je jedna vec, lebo ten je nadradený aj nášmu. A ďalšia vec, keď to bude zisťovať, prezistil by som hlavne v našom území našej obce, či je to v súlade Chalkavo-Štiavnické vrchy, nakoľko sa môže stať, že je tam Natura 2000, alebo ja neviem, nejaká chránená bylina, alebo niečo také, tým pádom hneď môže skončiť. A ďalšia vec, sú to hlavne pamiatkovom území, regulatívy pamiatkového územia. To je Banskej Hodruši. Ale treba si uvedomiť, že UNESCO nie je len Banská Štiavnica. Širšie územie UNESCO je aj celá naša dedina. A hranice UNESCO, teda toho širšieho územia UNESCO, sú totožné s hranicami Chalkavo-Štiavnické vrchy. Takže aj tam si treba uvedomiť, že čo je možné a čo nie je možné. A skôr, ako by som požiadal o doplnky, si tieto veci prejdem, lebo zbytočne bude dávať niekto finančné prostriedky do, a vybíjať sa na niečom, čo v konečnom dôsledku zistí, že nie je možné. To len pre tých, ktorí by chceli. Taká možná, že pre ozrejmenie, územný plán neznamená, že ak je napríklad nejaká parcela teraz, že plánované je tam výstavba rodinných domov, takže nepotrebuje územné rozhodnutie a stavebné povolenie, tak však. Aby to bolo jasné. To je v podstate informácia pre toho investora, že či tam môže alebo nemôže stavať, ale tie náležitosti... A čo? Samozrejme. Mm-hmm. Ale tie náležitosti musí si takisto vybaviť, hej? Len to mám pre tú informáciu, že áno, je to nejaká regulatíva, hej? Že áno, môžem stavať rodinný dom, môžem stavať priemyselné, alebo je na priemyselné zóne. Alebo vo výstavbe rodinných domov, čiže... Územné nepotrebuje. Vie sa pohybovať. Potrebuješ. No, opäť to bolo, že územné nepotrebuje, ale to asi tým... Územné nad 300 štvorcov. Do 300 štvorcov nepotrebuje územné. Je to spojené. Územné povolenie so stavebným povolením je spojené. Ale to je dôsledku toho novely stavebného zákona? Alebo nie, to bolo vždy. To je vždy, ale do 300 metrov štvorcových územné ako také sa nevyžaduje. Uh-huh. Nad 300 metrov štvorcových zastávaného územia sa vyžaduje. Takéto. Ale územný plán ako taký je v prvom rade, či vôbec sa tam môže stavať a čo sa tam môže stavať. A tam sú presne ešte aj keď tie, čo sa tam môže stavať, sú tam nejaké regulatíva, čo sme chceli napríklad na kopaniciach, aby tam nám nevznikali nejaké kocky a blbosti, aby to malo napríklad sedlovú strechu a takéto veci. Sú tam určené a udefinované zásady, tak. Tie samotné výstavy. Tiež doplním, že to sa netýka len pozemkov, ktoré sú pozemky, že proste idem kupovať a idem stavať, ale to sa týka veškerého všetkého, aj doma na dvore. Hej, nemôžeš postaviť 5-5-lážnú budovu, alebo doma na dvore na kopanici, ale niekto by si chcel postaviť tú kocku, čo hovorí, tak tiež si ju postaviť nemôže. No to sú netýka sa to len pozemkov, ktoré sú, že niekde, holá lúka. Poviem pravdu, sú tu poslanec, neposlanec, poslal som ho prerobiť projekt. Áno. Ja som chcel stavať na kopanici, ale keď som na rovnú strechu a prerábal som projekt na sedlovú strechu. A on som povedal, áno, bohužiaľ, nehnevaj sa, sú tam všade sedlové strechy, áno. Nebude tam kocka, už len z toho dôvodu, z vizuálneho pohľadu je to hlúposť. Ale toto, čo ja hovorím, toto máme, dajme tomu, my v Žiari nad Hronom, aj v Vladimirskej Vieske, areálu objektu máme ostatnú plochu, vnútri, úplne, že v centre areálu, a chceli sme tam postaviť jazdiareň pre kone, kde vlastne z vrchu stiahnem konia, aby tam mohli proste jazdiť, a museli sme meniť územný plán. Hej, lebo je to priemyselný objekt, hej, tak aby tam mohlo byť vlastne takáto budova, ktorá je drevená bez základov,
hej, a mohli sme ho tam postaviť, tak musel 1000 eur sme zaplatili za zmenu územného plánu, aby sme to tam mohli postaviť. Hej. Tak, pre ozrejmenie pre tých, čo aj sa budú dívať, aby si nemysleli, že je to tiež jednoduchý, je to taký istý proces ako územný plán, vyjadrovačky všetkých dotknutých organizácií, či sú to vodári, elektrikári, plynári. Pretože... Musel schváliť, že sú vlastne slovo zmenou územného plánu a potom ja som tú zmenu územného plánu musel zaplatiť. Stalo to 1000 eur. Dobre. Čo sa týka územného plánu, máte nejaké otázky ešte, prosím vás? Keďže nie, predostriem vám uznesenie číslo 3/10 roku 2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruších Hámroch schvaľuje územný plán obce Hodruša Hámre, spôsob prerokovania návrhu územného plánu obce Hodruša Hámre a rozhodnutie o námietkách a pripomienkach znesených pri jeho prerokovaní. A po B uznáša sa na všeobecnom záväznom nariadení obce Hodruša Hámre číslo 4 z roku 2004, ktorým sa... ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu obce Hodruša Hámre. Po ďalšie, prebiehajúce konania podľa platnej legislatívy, ktoré boli podané alebo začaté najneskôr v deň pred nadobudnutím účinnosti tohto všeobecného záväzného nariadenia, nebudú sa riadiť týmto všeobecným záväzným nariadením. A po ďalšie, konanie, ktoré budú podané alebo začaté dňom nadobudnutia účinnosti tohto všeobecného záväzného nariadenia, budú posudzované podľa tohto všeobecného záväzného nariadenia a legislatívy platnej časti podania. Vysvetlím tieto posledné dva body. Obce, ktoré schválili územný plán a tieto dva body tam nedali, skomplikovali život tým ľuďom, ktorí mali platné stavebné povolenie a nezačali stavať a mohli začať, alebo mali potom problém, pokiaľ to neboli tie pozemky zaradené. Platné stavebné povolenia, územné povolenia zostávajú v platnosti a budú môcť pokračovať normálne a nebudú sa týkať tohto územného plánu. Viete, aby sme zamedzili tomu, že mám platné stavebné povolenie, nezačal som, ale prídem o celú tortúru, ktorú som vykonal, pretože už je platný územný plán. Dobre? Kvôli tomu to je tam tie dva body. Takže kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. V zmysle nového zákona sme povedli spracovať a vlastne máme aj spracované dávnejšie všeobecné záväzné nariadenie o poplatkoch za znečistenie ovzdušia a podstatné časti, aby neboli ľudia zrození, článok 3, oslobodenie od poplatkovej činnosti sú malé zdroje, ktoré prevádzkuje obec Hodruša Hámre, malé zdroje školských zariadení, ktorých zriadujeme obec a malé zdroje organizácií zriadené na verejno prospešné účely. Poplatku podliehajú nasledovné malé zdroje, ustanovuje prílohe číslo 3. To je zase od kilovatov a týchto vecí. Spaľovacie zariadenie, ktoré iné technologické časti spaľujú čierne uhlie alebo kok, spaľovacie zariadenie alebo iné technologické časti spaľujúce hnedé uhlie, spaľovacie zariadenie alebo iné technologické spaľujú biomasu, nanášanie náterov na povrchy, lakovanie projektovanou spotrebou organických rozpúšťadiel v tonách lomeno rok 0,6 tony za rok, povrchová úprava vozidiel celkovou spotrebou organického rozpúšťadla 0,5 tony za rok, to je to autoopravárenstvo, odmasňovanie, čistenie povrchov kovov, elektrosúčiastok, plastov a iných materiálov, vrátanie odstraňovania starých náterov organických rozpúšťadlami s projektovou spotrebou v tonách rok 0,6, keď si to zrátate na drobné,
z takýchto tu ani v podstate nemáme, že by niekto spotreboval 600 kg riedidla alebo niečo, taký tu ani. Ono sa to zrátava, sa to sleduje. Jasné. Riedidlo, farba základná, vrchná, do nej riedidlo, do nej nejaké odmaslovadlo a zrazu máš 600 kg, že si kúpil za rok. Tak. Olejdlo, bum. Takže tak, ale takých tu viac menej ani nemáme. Máte nejaké otázky, čo sa týka tohto všeobecného záväzného nariadenia? Keďže nie, prenesiem uznesenie. Uznesenie číslo 3/11 z roku 2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruší Hamrok schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2024 o poplatkoch za znečistenie ovzdušia. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej by sme prešli k bodu voľba členov rady základnej školy. Doteraz v základnej škole boli členovia pán Milan Tomaškovič, Peter Kozák, tuno kolegyňa pani Považanová a ešte bola pani Babčanová, ale pani Babčanová, nakoľko sa rozhodla, ale ešte nie je to isté, ale funkčné obdobie rady školy je, sa mi zdá, že 5 rokov. Navrhli sme Karin Zimmermanovú, dneska som sa vlastne rozprával, viac menej súhlasí, aj keď súhlasí. Takže ja navrhujem, aby, pokiaľ nemáte s tým problém, aby títo, čo sa osvedčili, Milan Tomaškovič, Peter Kozák, Darina Považanová a Karel Zimmermanová, boli zvolení do rady školy pri základnej škole Hodruša Hamre, za obec Hodruša Hamre. To je za vás, to si treba uvedomiť, pretože ďalší členovia rady školy z pedagógov sú dvaja nepedagogickí, jeden za rodičov, štyria. A od nás sú vlastne tie štyria. Tam tá materská škola ešte nie je. Hej, viac menej. Lebo za materská škola sa ako tak, oni idú za nás, ale my sme sa kedysi uznesli, že bolo by vhodné, keby v rade školy bol niekto z materskej školy, alebo tá kontinuita, alebo vlastne tá previazanosť tam toho školu a materskou školou bola. Máte nejaké iné návrhy, čo sa týka obsadenia rady školy? Keďže nie, prečítam návrh uznesenia číslo 3/12 roku 2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruší Hamrok schvaľuje členov do rady školy pri základnej škole Hodruša Hamre za obec Hodruša Hamre. Pána inžiniera Milana Tomaškoviča, júdr bakalára Petra Kozáka, inžinierku Darinu Považanú a MGR Karin Zimmermanovú. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja. Ďakujem. Ďalším bodom programu, vás poprosím tú žiadosť, je žiadosť o odpustenie poplatku za odpad v roku 2024. To, čo bolo prednesené aj počas finančnej komisie, je pravda, že v priebehu roka je už vlastne koniec roka a ideme niečo odpúšťať, čo malo by už dávno zaplatené.
A ďalšia vec je aj tá, že prečítavam žiadosť pána Petra Turčana. Vážený pán starosta, v januári tohto roku som sa kúpou stal vlastníkom nehnuteľnosti vo vašej obci Zaštín Kopanice, čím som sa stal poplatníkom miestnych daní a miestneho poplatku za komunálny odpad v zmysle zákona 582 z roku 2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady z neskorších predpisov a súčasne aj vydaného všeobecného záväzného nariadenia obceho Druša Háme o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. O uvedenej skutočnosti som komunikoval s pani Gajdošikovou, ktorú som osobne navštívil počas mojej dovolenky, pričom sme spolu hovorili o miestnych daniach, kde som okrem iného žiadal o odpustenie za poplatku za komunálny odpad v zmysle paragrafu 82 odsek 2 vyššie uvedeného zákona. Pani Gajdošikovej som na podporu svojej žiadosti predovšiel nahliadnutie personálny rozkaz ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorý som bol ustanovený do funkcie výkonu služby zahraničí. Pani Gajdošiková však nebola v pozícii rozhodnúť o mojej žiadosti a odporúčila mi so svojou žiadosťou obrátiť sa priamo na vás, preto tak činím prostredníctvom elektronickej pošty. Som príslušníkom Policajného zboru Slovenskej republiky, preto som doklad potvrdzujem skutočnosť, že som skutočne vyslaný do štátnej služby s miestom výkonu v zahraničí predložený na hľadnutiu osobne, nakoľko sa jedná o personálny rozkaz ministra vnútra Slovenskej republiky a ten to nie je možné zasielať. Som ochotný predložiť ho opätovne k nahliadnutiu, avšak to je možné až počas mojej nasledujúcej dovolenky, ktorú predpokladám absolvovať v priebehu mesiaca september. Doba môjho vyslania v zahraničí konkrétne Arménsku je stanovená od 1.4.2023 do 31.3.2025. Keďže na základe uvedeného spĺňam podmienky na uplatnenie postupu paragrafu 82 z zákona 582 roku 2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady znení neskôrších predpisov v priebehu roka 2024 sa nezdržiavam ani nebudem zdržiavať na území obce nad zákon určenú dobu viac ako 90 dní v zdaňovacom období a taktiež neprodukujem žiadny odpad a žiadam o odpustenie poplatku za komunálny odpad za rok 2024. Trošku je to základné vybavenie žiadosti vopred. Ďakujem. Máte nejaké otázky k tomuto? Ja to chcem trochu komentovať. Ja ako za seba by som doporučil túto žiadosť neschváliť, pretože vo VZN máme stanovené, za akých podmienok môžeme odpustiť poplatky za odpad a okrem iného, čo mám čiastočné informácie, tak žiadateľ tie poplatky neplatil. Zaplatil to ešte predchádzajúci majiteľ tej nehnuteľnosti, čiže on žiadal niečo, čo nezaplatil. Takže tá žiadosť je podľa mňa ani bezpredmetná. A ďalšia vec, poviem pravdu, že by to bol precedens, pretože tak ako Rudo povedal, my tu máme striktne dané, kto môže požiadať a kto je oprávnený, aj keď v zmysle zákona tohto ja neviem a poviem pravdu, ani neviem sledovať, že či tam chodia jeho príslušníci rodiny alebo nechodia. Ja toho človeka, poviem pravdu, nepoznám, ale by to bolo precedens, takže odpustí nejaký odpad. Máte nejaké ešte otázky? Keďže nie, v prvom rade dám hlasovať, kto je za odpustenie, kto je proti odpusteniu. Kto je za odpustenie tohto poplatku, kto je proti. Zdržal sa niekto hlasovania. Ďakujem pekne. Prešli by sme k majetkovým veciam. V prvom rade je to, obdržali ste uznesenie číslo 3/14/2024 obecného zastupiteľstva, čo sa týka pána Petra Hovku. S
Spracované to bolo v spolupráci s pani právničkou, pani doktorkou Petrušovou, nakoľko tam pozabudla výmeru 19 m štvorcových, ktoré v zámere aj bol, len sa nedostal do uznesenia o konkrétnom predaji. Tie veci, ktoré ste videli, neviem, mám to celé čítať? Je to zhruba... Každý ste si to prečítali, bolo to vyvesené či na obecnej stránke a takisto aj na vyvesnej tabule. Máte nejaké otázky k tomu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 3/14 roku 2024 obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamre schváluje uzatvorenie zámennej zmluvy medzi obcou Hodruša Hamre číslo 185 IČO 300-326-117 a Petrom Holkom Hodruša Hamre na základe ktorej. A tam je vycitované všetky tie dvojstranové veci, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme k ďalšiemu bodu, kde viac menej zámer už bol zverejnený, doporučený aj majetkovou komisiou, ak chce tento bod preniesť. Máš to, prosím ťa, pred sebou? Nemám žiadosť. Žiadosť? Ja mám už viac menej uznesenie, pretože sme si to už prešli ako zámer. No. Všetci sme uzrejmení, čo sa týka Šimek Tomáš a spol. Žiadosť zámenu pozemkov, jedná sa v Jalšovej. To, čo on má v záhrade, prechádza do jeho majetku plus tí jeho spoluvlastníci a on nám vlastne dáva komunikáciu verejnú, ktorá je smerom v Jalšovej pre zjednodušenie pre tých, čo sa dívajú. Tiež by som prečítal ten základ, takisto je to dvojstranové uznesenie. Obecné zastupiteľstvo uznesenie číslo 3/15 roku 2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamre schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obcí znení neskôrších predpisov a v súlade ustanovením paragrafu 8 odseku 3 zákona číslo 369 zbierky zákonov z roku 1990 znení neskôrších nového zámenu nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hamre, ktoré je v súlade článkom 5 odsek 8 písmeno D zásady hospodárenia nakladenia majetkom obce Hodruša Hamre v platnom znení takto. A tam je na jednej strane zamieňujúci obec ako taká a na druhej strane je pán Šimek a spol. Ako ktorý nám vlastne zamieňa svoje pozemky. Mám celé to takisto, nebudem. Dôvod, prečítam dôvod, nie, nemám tie pozemky čítať. Dôvod, obec si vysporiada pozemok pod miestnou komunikáciou a žiadateľ si vysporiada pozemok vo dvore rodinného domu a prislúchajúci pozemok. Všeobecná hodnota prevádzajúcich majetkom bola stanovená v článku 5 odsek 2 písmeno F zásad hospodárenia nakladania s majetkom obce Hodruša Hamre v platnom znení. Zásady hospodárenia nakladania majetkom obce Hodruša Hamre sú zverejnené na webovom sídle obce www.hodrušahamre.sk. S podmienkou povinnosťou úhrady v polovičných všetkých nákladov na zápis do katastra nehnuteľnosti z vypracovania zámenej zmluvy pol na pol, či je to vklad alebo zámenná zmluva, ak sa budeme podieľať na zámenej zmluve. Máte nejaké pripomienky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za túto zámennú zmluvu. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je pán Mužlaj. Tí, ktorí nevedia, je to chalupár za kostolom katastrálnom území Dolné Hamre. Máte nejaké pripomienky alebo chcete niečo doplniť? Takže prečítam uznesenie, to nie je až také dlhé. Uznesenie číslo 3/16 roku 2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamre schváľuje podľa paragrafu 9a odsek
odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obcí znenie neskorších predpisov. Prípad hodný osobitného zreteľa, predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, ktorý je v súlade s článkom 5 odsek 8 písmeno K zásady hospodárenia a nakladenie s majetkom obce odrušáme pre platnosť znení a to predmet prevodu, prevoda novovytvorená parcel CKM 416/6 druh lesný pozemok výmera 25 m štvorcový zameraná geometrickým plánom číslo 109/3579/193/23 overené 28.11. z roku 2023 pod číslom G1593/2023 pôvodná parcela EKN 444/9 druh lesný pozemok výmera 25 štvorcových metrov vo vlastníctve obce Hodruša Hamer podľa listu vlastníctva číslo 1588 v katastrálnom území Dolné Hamre obec Hodruša Hamer žiadateľom Milan M. a Monika M. trvalé bytom do BSM v prípade ich právnemu nástupcovi. Dôvod hodný osobitného zreteľa pri geodetickom zameraní žiadateľov zistili, že oporné múry postavené v minulosti, ktoré sa nachádzajú aj za ich rodinným domom a je ich potrebné zrekonštruovať, sú postavené na pozemku v vlastníctve obce. Po odkúpení pozemku múry budú rekonštruovať a vlastne je to aj súčasť jeho dvora. Všeobecná hodnota prevádzajú majetku stanovené zmysle článku 2 písmeno F zásad hospodárenia nakladenia s majetkom obce Hodruša Hamer platnosť znení stanovená znaleckým posudkom. Pani Tatarkovičová odboje stavebníca odboje hodnoty evidenčného čísle znalca 915 358 v sume 175 eur. Kúpna cena za predmet prevodu je návrh majetkovej komisie 25 m štvorcových krát 20 eur na meter štvorcový, čo činí 500 eur. S podmienkou povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy, s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vypracovaním geometrického znaleckého posudku číslo 94 z roku 2000. Čiže to je 135 eur. Máte nejaké pripomienky? Nech sa páči. Mám k tomu pripomienky, lebo sa mi zdá navrhovaná cena dosť vysoká. Poznám všetky dôvody možno. Ale vzhľadom k účelu a lokalite daného podzemku si myslím v porovnaní s rôznymi znaleckými posudkami v našej obci je tá cena podľa môjho názoru vysoká. A preto by som dal návrh na hlasovanie za cenu 13 eur. K takej cene som dospel tým, že som si preštudoval rôzne znalecké posudky z rôznych lokalít našej obci a je to taká priemerná cena, ktorá mi vychádza za štvorcový meter danej lokalite. Výsledok majetkovej komisie bol 20 eur. Dobre, dám hlasovať za, v prvom rade za tú cenu, ktorú navrhla majetková komisia, to je 20 eur a následne dám hlasovať za cenu 13 eur. Treba sa uvedomiť, že ste tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dôvod hodný osobitného zreteľa potrebuje 6 hlasov, buď za jednu alebo za druhú cenu. Pokiaľ nebude týchto 6 hlasov, tak pozemok ako taký nebude možný odpredať. Pani Mužlajová a pán Mužlaj sú uzrozumení s cenou 20 eur, s ktorou súhlasili. Nevidím dôvod, prečo by sme mali im dávať, keď sú uzrozumení s cenou 20 eur, sami sebe im dať nižšiu cenu ako 13 eur. To je potom to, čo hovorím, že sú informácie, ktoré som nevedel, ako oni sú s tým, čo to je na finančnej komisii, že je to na finančnej komisii. Na finančnej sme o tom nehovorili. Na finančnej sme o tom hovorili. No dobre, sme to... Na LHSO sme sa dohodli, že dáme takú sumu a že to obecne vrát prejedná, že či je tam možnosť, keďže je, tak prečo nie? Tak je to malá, tak, je to malá je to... výbera, malá suma. Hej, teraz sa lesný pozemok predáva za 3 eurá, napríklad tu, hej? Katastrofa.
cez realitu. Pokiaľ tam bola tá dohoda so žiadateľom, tak, tak je to malinká výmera. Len to je to, čo som... Ja dávam hlasovať najprv za tú cenu, ktorá sa dohodla majetková komisia. Tých 20 eur, to je za to, čo som prečítal, a v cene 20 eur za meter štvorcový, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden sa zdržal. Ďakujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobre, ďalším bodom programu je žiadateľ Trajterová Eva Mária, žiadosť o kúpu pozemku, to iste dobre vieme, neviem to zase celé čítať. Zámer bol schválený, majetková komisia, alebo chceš povedať? Nie, no. Majetková sa, komisia sa dohodla na cene 25 eur za meter štvorcový, čo je 425 eur. S povinnosťou samozrejme uhradiť všetky tie náklady a takisto s povinnosťou uhradiť znalecký posudok číslo 93/2024, to je ďalších 135 eur, znalecký posudok vyšiel na 260 eur za celý pozemok. Máte nejaké iné návrhy? Keďže nie, to je za uznesenie číslo 3/17 roku 2024 obecného zastupiteľstva od predajnej parcely číslo 1319/2. To je zastávaná plocha a nádvorie o výmere 17 m2 za cenu 425 eur s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastrálnej nehnuteľnosti a s povinnosťou úhrady nákladov na vypracovanie znaleckého posudku. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Zajacová Alexandra, pani doktorka Zajacová Alexandra, Zajac Miloš, majetková komisia si to prešla. Návrh je 5 eur za meter štvorcový, 132 metrov štvorcový, cena 660 eur. Celková suma s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastrálnej nehnuteľnosti a vypracovaním geometrickej kúpno-predajnej zmluvy. Máte nejaké otázky, čo sa takto týka? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 3/18 roku 2024 obecného zastupiteľstva o predaji týchto parciel pani doktorke Zajacovej Alexandre a Zajacovej Milošovi. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa toho hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším žiadateľom je Veselý Matej a Aleš. Žiadosť o kúpu pozemku v Banskej Odruši. Finančná aj majetková komisia si tieto veci prešli. Znalecký posudok bol vypracovaný. Kúpna cena na návrh majetkovej komisie je 4,20 za meter štvorcový, celková suma 478 eur plus s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra plus s povinnosťou náhrady na vypracovanie znaleckého posudku. Má niekto nejaké iné návrhy alebo máte doplňujúce návrhy? Keďže nie, dávam hlasovať za uznesenie číslo 3/19 roku 2024 obecného zastupiteľstva o odpredaj parcely číslo z pôvodnej parcely 6709/1 na CKM parcelu 688/14 v prospech Veselého Mateja a Veselého Aleša, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďalším bodom programu je pani Pomekáčová Helena, ktoré som vám vysvetlil, o čo sa jedná, nakoľko pani Pomekáčová Helena potrebuje si vysporiadať, rozšíriť prijazovú cestu vo svojej chalupe a Krajský pamiatkový úrad Banská Bystrica rozhodol o prerušení konania a vyzýva na doplnenie
a žiadateľ má do 30 dní od doručenia tohto rozhodnutia výzvy svoje podanie doplnil o súhlas dotknutého vlastníka nehnuteľnosti parcely CKN číslo 897 a EKN 6664 v katastrálnom území Banská Ľadruša o súhlasné stanovisko s vybudovaním účelovej miestnej komunikácie z dôvodu sprístupenia ku chate dotknutých pani Komekáčovej Heleny, a kde vlastne kedysi sa požadovalo vyjadrenie k historickým banským aktivitám na rudných žilách Brenner a Finstrot v Banskej Ľadruši, kde miestnej komunikácie od Gibalky. Tuto dal vlastne stanovisko pán inžinier Kaňa, ale tieto dve parcely je potrebné ešte, čo som vám vysvetloval, schváliť. Majetkoprávne ako také parcela ostáva v majetku obce. Dotyčná pani Helena Pomekáčová na žiadosť chce vypracovať túto komunikáciu na vlastné náklady. Takže prečítam uznesenie číslo 3/20 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo Ľadruší Hamrok schváluje žiadosť Heleny Pomekáčovej rozšírenej miestnej komunikácie Banskej Ľadruši na vlastné náklady. A tam budú ešte dopísané tie parcely. Chýba to tu v tom uznesení. Pardon. Uznesení CKM číslo 897 a EKM číslo 6664. Katastrálnom území Banská Ľadruša, vlastník obec Ľadruša Hamre. To je za. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Viac menej sme prešli všetky body. Prešli by sme do rôzneho, kde vás ja len poinformujem o dvoch veciach. Ako ste sa ma pri vstupe do budovy mali možnosť si všimnúť, aj keď na môj vkus trošku neskôr, boli osadené defibrilátory. Jeden defibrilátor sa nachádza tu na rohu obecnej budovy obecného úradu. Poprosili sme zriadencov a elektriku nám zabezpečil pán Gajdušik, ale mladší, Marek, za čo mu ďakujeme. Takisto firme, ktorá to zamontovala. Potom sme museli, čo sa týka tohto defibrilátoru, ešte posunúť kameru alebo zázname, a tým chcem upozorniť tých, čo otvárajú neustále ten defibrilátor, lebo musí byť voľne prístupný, že ten defibrilátor, či je to deň, noc, je monitorovaný sústavne kamerami obecného úradu, kde sú záznamy zadržané minimálne 2 týždne. Takže nie je problém si pozrieť, kto s tým manipuluje, bez toho, aby bol, no proste, bez zmysluplného manipulovania. Chcem, ďalší defibrilátor bude namontovaný a vlastne už je predpríprava, je príprava spravená, sa mi zdá, že aj skrinka je namontovaná na Banskom dome so súhlasom majiteľa Banského domu, za čo mu veľmi pekne ďakujeme, pretože ten defibrilátor, aj tento, aj ten sú napojené na elektrickú energiu, nie z dôvodu, aby sa tam svietilo, ale aj z dôvodu toho, že ten defibrilátor je v zime vykurovaný, aby nestrácal nejakú účinnosť. Za čo pánovi Zajacovi ďakujeme, Milanovi. Chcem ešte podotknúť, čo sa týka tých defibrilátorov. V najbližšom období budú vytipovaní ľudia, ktorí s tým budú narábať, a bude aj školenie, ako sa narába s tým defibrilátorom. Bude tam ľudia z dobrovoľného hasičského zboru, takisto ľudia, ktorí oslovíme, a to školenie ako také bude verejné, pretože bude v podstate jedno, kto ten defibrilátor použije, ale je vždy, poprosím všetkých obyvateľov, aj tých, čo pozerajú terajšie zastupiteľstvo, keby sa toho školenia zúčastnili, bude na športovom dome hornej miestnosti. Dátum ešte upresníme podľa možností školiteľov, a bolo by vhodné, keby sa
čo najväčšom počte zúčastnili, aby s tým defibrilátorom vedeli narábať. Nie je to žiadne strigónstvo, je to relatívne jednoduchá záležitosť, ale pokiaľ ide o život, je vždy lepšie sa nemá to použiť a to tí školitelia všetko vysvetlia, ako sa používa, čo k tomu prináleží, ale to už bude priamo na tom školení, preto by som vás poprosil, nielen vás poslancov, ale takisto všetkých, čo pozerajú toto obecné zastupiteľstvo, aby toho školenia sa zúčastnili a takisto, aby sa zúčastnili tí, ktorí budú pozvaní, pretože tí, ktorí budú zaškolení ako dobrovoľní hasiči a tí, ktorí budú mať záujem, budú uvedení aj na registrácii, lebo každý jeden defibrilátor je registrovaný na záchrannej službe a v prvom rade budú, keď dotyčný povie, že takýto problém je, zo záchranky budú informovaní, kde sa nachádza defibrilátor a povedia im v prvom rade títo ľudia, že ktorí s tým vedia a narábať, že aby ich oslovili, pokiaľ to nie je možné, môžete s tým narábať hoci kto, pokiaľ to zachráňuje život. To sa týka defibrilátorov, ak máte niečo, čo sa týka defibrilátorov. Ešte jednu vec, nie je to tam pevne zabudované, aby ste si nemysleli, že dotyčného musíte dovlieť cemo a tu ho oživovať. Je to v prenosnej taške a stáďa si to zoberiete a zoberiete si to na miesto, kde je dotyčný, ktorý to potrebuje, je. Aby to bolo zrejme, ale to na tých školeniach sa dozviete a poprosím potom, pokiaľ je tu, vlastne je tu televízia miestna, že potom tie základné údaje, aby aj pán Haring odvysielal, čo sa týka jeho televízie, alebo sa zúčastnil toho školenia, tú nejakú menšiu ukážku im potom vlastne tí školitelia dajú aj do televízie, aby bolo zrejme, na čo sa to používa, ako sa to používa. Ďalším do rôzneho, takisto ako po minulé časti naša obec, už sa to rozšírilo. V prvom kole, ktoré bolo do konca augusta sme zapojení do programu obnov dom Mini. Ten prvý obnov dom Mini boli sme prezentovať viac menej aj na ministerstve životného prostredia za účasti pána ministra Tarabu na sekcii životného prostredia. Funguje to tým spôsobom, že dotyční ľudia môžu dostať 10 000. Výhoda je tá, že nemusíte dokladovať nejaké tie doklady ako také a ďalšia, no musíte dokladovať, jasné. A výhoda je jedine tá, podľa pôvodného projektu obnov dom, nie mini, ale normálne obnov dom, nemusíte dokladovať certifikát, čo sa týka tepla alebo tepelnej izolácie alebo teplotechnických vlastností nehnuteľnosti. Ale je tam zase maximálna výška tejto dotácie 10 000 eur s tým, že môžete zálohovo dostať 5 000 eur. Nevýhoda ďalšia je tam tá, že trošku to zodvihli. Priemerný príjem na obyvateľa v tej domácnosti je 8 150 eur, nejaké drobné. 8 150 eur ročne na hlavu. A až budete chcieť bližšie informácie u pani Považanovej alebo u pani Pleškovej, ktoré sú zaškolené, čo sa tohto týka, tohto projektu. Lenže treba si uvedomiť, vysielame to znovu, nech si to ľudia pozrú, pretože aj minule sme spravili reláciu a začali sa ozývať po funuse. Takže vám upozorňujem, že žiadosti je potrebné dávať do konca októbra. Takže máte ešte relatívne 2 týždne necelé. Ale kedysi to bolo 6 000 eur, sa mi vidí. Áno, prvá výzva bola taká nižšia.
Prvá bola 6 tisíc, to bolo strašne málo, to nesplňali dokonca ani niektorí dôchodcovi a teraz je max môže byť 8 tisíc niečo, čo môžu mať príjem za domácnosť a pokiaľ splňajú tieto podmienky, je to veľmi jednoduché, je na tom na internete aj kalkulačka, ktorú si jednoducho zistíte, či ste oprávnený užívateľ, alebo nie ste oprávnený užívateľ, ale pre zjednodušenie sú to tieto dve dámy. Ešte raz opakujem, pani Kovážanová, pani Lešková, ktorá vám všetko vysvetlia a netreba váhať, treba sa do toho zapojiť, ale vravím, 2 týždne je veľmi krátka doba, beží to dlhšie, pýtujte sa, aj vy, čo sa týka poslancov, oslovte svojich blízkych, ktorí máte vedomosť, že blízkych, všetkých, ktorých viete, že teoreticky by to mohli splňať, nech sa obrátia na tieto dámy a bude to vybavené buď kladne, alebo môže sa stať, že aj zápame, to ja neviem povedať, čo nám povedia. Máte otázky k tomuto niečo? Obnov tom mini? Keďže nie. Otváram diskusiu pánov poslancov, nech sa páči. Máte nejaké otázky? Môžem pýtať, či tu veci niečo sme schválili, tým poplatkom znečistenie ovzdušia. My sa ideme riadiť zákonom, hej? Ohľadujeme. Lebo tiež vlastne zo skúseností, hej, vladimirskej veske, právnické osoby, hej, platia kúrime peletami, hej, ja musím každý rok nahlásiť, sme spálili 4,5-tový peliet, zaplatím poplatok do obce. Hej. Fyzické osoby, čo sú rodinné domy, hej, ktoré kúria peletami, drevo, neplatia. Právnické osoby platia. Aha. Čiže tak to bude aj u nás. Hej. Čiže keď majú krb niekde v hoteli, tak budú nahlasovať, že spálili, ja neviem, 800 kg dreva v roku a zaplatia poplatok. Ešte raz, je to každý krb, alebo každá krbová vožka, všetky pece majú nejakú kilowattáž, a tam je to, či je to malý zdroj znečistenia ovzdušia? No malý. No ja si malý. Ale aj zavalý zdroj znečistenia právnická osoba platí. Čiže hotely, keď majú krby, hej, tak by mali platiť. Mali by každý rok nahlásiť, že spálili toľko a toľko dreva v tom danom krbe a z toho platia poplatok. Môžem. Pri povoľovaní, keď povoľujeme malý zdroj znečistenia do prevádzky, tak je vždy tam napísané, že má povinnosť ten užívateľ do 15. 16. februára nasledujúceho roku nahlásiť ako znečisťovateľ vzdušia na obecnom úrade. Toto bolo aj v rámci vladimirskej veske, kým sa proste neprišli na to, že za to môžu vybrať poplatky, lebo povolené malé zdroje mám, ja mám 4 na firme, hej. Povolených mám nikdy, že ľudia sa neplatili. Jeden krásny rok proste prišli, hej, že no, za toto už musíte platiť, hej? A odtedy sa proste nahlasuje a platí. Hej? Ale právnické osoby, fyzické osoby v rodinných domoch, čo kúria tým istým palivom, nie. Čiste len právnické osoby proste platia aj za pelety, drevo, čokoľvek. Nie, nie. Nie. Boli, ale tam už je ten objem iný, nie tie spaliny, dajme tomu bytové spoločenstva, čo sme tak sme dávali, ale podľa nového tej kategórie už sa pomenili, tak už nespadáme do toho. Tak. Nemáme tu momentálne takého znečisťovateľa veľkého, ako hovoril starosta. Lebo viem, že predtým sa rátalo všeličo, keď si zoberieme rátale za znečistenie ovzdušia a je Slovenská Banská napríklad za znečistenie, čo sa týkalo odkaliska a teraz toho z toho vypadlo. Takže takto je to. Tá presne tak, ako vravíš. Ďalej do diskusie. Ja by som chcel, že v priebehu roka sme hovorili o VZN, o reklamných plochách. No. My sme na tom nezapracovali, že či to ešte vieme stihnúť do budúceho roka. Ale do poplatku sa mi zdá, že sa dostali tie VZN. Poplatky sme schválili, len sme ich nevybrali. Treba osobu, ktorá vyberá dane, upozorniť, že má také niečo spraviť. No a sú stanovali všetky pravidlá na to. Sú schválené. Sú aj za to. Ale najprv šmocilo, že dosáhli, že potom prehodili, je to schválené určite. Je to schválené, je to aj vo VZN, v Lani sa to schvalovalo, keď sa schvalovali poplatky za reklamy.
Len treba si uvedomiť, môžeme vyberať poplatky za reklamy len, nie je to na štvorec, za rok, mne sa mi zdá, že tam bolo 50 eur alebo koľko. Tak nejako, ale na našich. Na našich výrezných plochách, na našich zariadeniach, na našich stĺpoch, to je vo VZD-ku. Je, aj Sumajsko. Aj Sumajsko, ale áno. Ale neviem teraz povedať, že či je to vybrané, alebo nie je to vybrané. Je v prvom rade potrebné zmapovať a po druhé treba upozorniť tých majiteľov tých reklám, ktoré majú, že sú povinni to zaplatiť. Potom chcem ešte len tak informatívne pre vás, že starostom sme oslovili Lesy SR, zodpovedného pracovníka. Jednali sme o vyčistení priehrady v kúpeli a o vybudovaní prehrádzky v Kašivárovej po skúsenostiach z posledných dažďov. A ešte by som chcel doplniť, že začali sme v uplynulých mesiacoch, sme sa rozprávali o udržiavaní obecných ciest, ktoré sú vymývané prívalovými dažďami, tak Milan napokon spravil aj taký zoznam, kde ktoré cesty sú, v akom stave a čo by tam bolo dobre urobiť. Niečo podobné som si pochodil aj ja odvtedy, len bolo by dobre, keby sme sa niekedy stretli na nejakom neformálnom sedení a o týchto veciach rozprávali sa, čo sa s tým dá robiť. Lebo tie cesty sa ničia čím ďalej viac. Či sú to v každej doline, dá sa povedať, tých dolín je tu veľa, treba niečo s tým robiť. A pokiaľ budeme hľadať nejaké riešenia, ako aj teraz sa naznačujú, v spolupráci s lesmi, tak by to mohlo byť tak, že niečo spravia oni, niečo spravíme my, ale hlavne by sa tým zabránilo prípadným väčším škodám do budúcnosti. A ešte informatívne jednu vec. Minule tu niekto mal požiadavku, že na Tergotin treba dať zvodidlo na hlavnej cesti pri tom návoristom. Tak som sa rozprával s cestármi, treba dať žiadosť na novú baňu vedúcemu, no, ako sa volá, nepríjem teraz na rozum. Zistíme meno. A, ja mám číslo, neviem, ale priamo. Tak, no a bolo povedané, že nebude s tým problém, keďže to je ich cesta, len im treba poslať žiadosť. S pánom riaditeľom regionálnej správy ciest som tam už bol trikrát. A keď povie, že máme tam dať žiadosť, a dokonca som tam bol s pánom riaditeľom regionálnej správy ciest Banskej Štiavnice, lebo už ma prestáva baviť pán riaditeľ z Novej Bani, pretože už pri štvrtej požiadavke mi povedal, že si nepamätá tú prvú, tak bol tu dokonca pán z BUC Banská Bystrica, ktorý im vlastne tieto veci prikazuje. Na základe toho spravili tam v Hámroch to nové zvodidlo, aj opravili ten priepust. Takisto sme boli pri tomto zvodidle, takisto sme boli pri priepuste, ktorý ide z kopaníc z Kohútova, že je to tam zanesené. Na všetkom sme sa dohodli, povedali, že to prídu spraviť mesiaci október. Tak som zvedavý. Ja neviem, či potrebujú ešte ďalšiu kolkovanú žiadosť. Veď sa pani Považanová, vlani ste to hovorili? Už vyše roka im to hovorím. A veď tie požiadavky, tento človek to už vie. Už som to povedal Vuckárovi. Už som to povedal pánovi Zigovi, však spolužiak zo základnej školy. S Jožkom Zigom sme si to tiež aj s tým z Vúcky prešli, všetko. Neviem sa vyjadrovať, lebo by ma musel šľať trafiť. Viem, že to môžu stejnšie, to také jednoduché. A keď chceš niečo od nich, tak ty musíš otravovať stále. Tento pán, ktorý to má na starosti, ktorého úseku to je pán Pavlík. Vieš, ktorý však si prišiel. Takže skúsiť mu to preposlať a potom sa možno veci pohnú. Takto, ja mu to môžem preposlať, ale vyšší územný celok má stránku a dokonca aj ten nie aplikáciu, ale nejakú vec na svojej stránke, ktorú mám na čelnej stránke už danú ako prioritu, okrem obce Odruša Amre, kde sa vypíšu požiadavky. Len ma požiadali, prosím vás, nepíšte tam, lebo máme s tým veľa papierovačiek. Požiadajte nás takto. A ako mám požiadať, keď nie takto, keď je to dobre. Šiestýkrát to poviem, alebo siedmy, alebo dvanásty, už neviem, koľkýkrát je to.
tak nemám ja s tým problém, ale bolo mi ich vedúcim z vyššieho územného celku slúbené, že to bude v októbri osadené, pretože z jednej strany sú zvodidlá, z druhej strany nie sú zvodidlá. Od pani Benčatovej nie sú zvodidlá, od potoku sú zvodidlá. No. A to prvá povedala túto Majka a sme to chceli hneď. Dobre, poviem ešte raz, 125 krát, mne to nie je problém. A tam potom ešte ti poviem takú komentár, v tom podniku sa často menia zamestnanci. Tí, ktorí tam majú nejaké skúsenosti, tí stade odchádzajú, nastupujú noví, ktorí ešte nemajú možno taký prehľad a možno toto je ten istý prípad. Ako tam bol pán Jozef Forgáč, odtedy, ak ja dobre počítam, a to sú 2 roky asi, sa vymenilo 5 riaditeľov. S jedným sa ja dohodnem a už je druhý tam. Takže no tento je tam zatiaľ momentálne najdlhšie. Boli tam dvojtýždňoví, trojtýždňoví, dvojmesační. Ale to nás to až tak nemusí zaujímať. Nech to konečne spravia a budeme spokojní všetci. A čo sa týka, že ste sa dohodli, že zmonitorujete cesty. Bol by som rád, keby takúto aktivitu ste nám dali vedieť, pretože to isté som dal viac menej za úlohu prednostovi a robíme potom duplicitnú robotu. Okrem toho, že zmonitorovať tie cesty a priepusty, alebo ako by som to povedal, čo ste mu bilanci si robil, som dal ešte, aj dneska sme sa o tom bavili, zmonitorovať a zmerať cesty, ktoré je potrebné opraviť, aby ste boli v obraze, že koľko vlastne by sme potrebovali finančných prostriedkov, keby sme chceli všetky cesty zrekonštruovať do takého stavu, aby bolo. Čo sa týka? Začali by sme Muráňom, Jalšovou, Kohútovom, Rakova, proste všetky doliny, ktoré je potrebné, takisto cesta našom vlastníctve na Kopanice a takisto ten kus cesty, ktorý je napríklad tebe. No. A Báňa. Báňa a onej Solčíkovej. No Solčíkovej tam nikdy nebola cesta taká asfaltová, to si povedzme pravdu. A na Kopaniciach cesta ešte smerom k Cintorínu evangelickému. Tak tieto vlastne cesty pomeriame, tak preto by som bol rád, keď medze sa aktivite nekladú, ale bol by som rád, keby ste aspoň povedali, že takéto ideme robiť, aby sme si to nerobili duplicitne, spravíte aj vy aj my. Povedzte nám kľudne, že takéto je, o to máme my menej roboty a dohodneme sa, že čo vlastne chceme a keď získame tie štvorce, alebo respektíve ja chcem po ceste, každú cestu zvlášť, aby bola zmeraná, aby sme vedeli, že Jalšová bude stáť toľko a toľko, Kopanice budú stáť toľko a toľko, Rakova bude stáť toľko a toľko. Samozrejme, že tá cena bude informatívna až po, ale ja typujem, že to bude okolo milióna. Ale aby sme boli v obraze, keď budeme aj tvoriť rozpočet, že a aby ste vy následne potom stanovili priority, toto sa ide robiť a toto sa nejde robiť. Lebo mne to tak pripadá, že tie cesty, ktoré plátame, asi to nemá taký efekt, ako keď sme radšej spravili kus normálnej cesty. Dlhšie to vydrží. Ale upozorňujem, aj keď budete vychodiť, pomerať tie cesty. Pozrite si katastrálnej mape, my budeme riešiť intravilán, nie extravilán. Lebo poväčšine tie extravilánové cesty už nie sú ani našim vlastníctvom, poväčšine sú to vlastníctvom Lesov Slovenskej republiky. Nepozerajte sa na to, že kto je majiteľ po pozemku pod cestou, pozerajte sa na to, že alebo spojite sa s prednostom, ten má pasporty tých ciest, že či tá cesta je vlastne naša alebo nie je naša. Pretože včera som dostal takisto otázku od majiteľov, alebo respektíve generálneho riaditeľa Salamandru, kedy my opravíme cestu. No bohužiaľ, tú cestu my nemôžeme opravať, nakoľko nie je naša. Takže
treba si uvedomiť, že budeme opravovať cesty, ktoré sú vo vlastníctve obce, pretože so zákonami dotyčí jeho majetku, čo nie je majetku obce, ani finančné prostriedky nemôžeme dávať. Ale vrajím, zosúľaďme sa prosím, aby sme nerobili duplicitnú robotu. Ďalej do diskusie. Nikto nič. Keďže nie, ďakujem pekne. Chcem vás upozorniť, že blíži sa rozpočet, tak je možné, že sa budeme teraz trošku častejšie schádzať. A ako náhle pani ekonomka v spolupráci s nami so mnou bude mať nejaký postup toho rozpočtu, vám to rozpošleme a následne spravíme finančnú komisiu, kde si vlastne povieme, že čo je a čo bude. Budúci rok bude veľmi otázny, že keďže máme tú sklenenú zúru, tak vieme, že čo, ale nevieme nič. Pretože takisto rozpočet ako taký, čo je alebo bude schválený v štáte, o to sa odvíjame aj my. A ďalšia vec, pripomínam jednu vec, od nového roku bude nové financovanie materských škôl na spôsob financovania základných škôl a nevieme, čo nás tam ešte čaká, pretože tie financovanie, ktoré pôjde na materské školy, to si zase uvedomte, že v rozpočte bude takisto ako základná škola, SOSKA a tieto veci, že to bude striktne viazané na školu, lenže nevieme, akým spôsobom, teraz pondelok sa máme premici stretnúť ako z MOS, že čo nám hodí štát na krk, pretože z tých peňazí sme mohli rôzne veci robiť, ale teraz budovy ostanú nám, mzdy učiteľov a obslužných personálov pôjde na, z tých financií nový. A ďalšia vec, nevieme, ako budú financované upratovačky asi z tých financií, ale kuchárky asi z vlastných. Ale ak nám stiahnu celý objem, financií na škôlku a dajú to týmto a my budeme zase musieť sanovať z vlastného rozpočtu kuchárky a obslužný personál, tak ďakujem pekne. Školské jedálne zostanú v originálnych kompetenciách, EŠKD v originálnych kompetenciách, teda z výnosu z dane z obce. Jedine materská škôlka bude prenesené kompetencie normatív. Že bude na žiačika určené, dajme tomu 3300 a to bude na mzdy osobné náklady. No. Ale vzorec na prenesené, teda originálne ako také, alebo ako sme mali teraz, pokiaľ nebolo so zriadovateľskou pôsobnosťou, keď bola škola a škôlka spojená, tak na toho žiačika boli v nepodielových daňach tým vzorcom. Ale ak nás toho vzorca zoberú všetky peniaze a dajú na prenesené a originálne ako také ostanú z názor rozpočtu a stiahnu na tie peniaze, tak budeme to musieť z toho, ak nenájde sa v tom vzorci, tak to budeme musieť z toho nášho rozpočtu. No, vyjadrenie bolo také na konferencii, že oni budú vychádzať z výsledkov, ktoré boli dané do RISAMu pod tú kategóriu materská škola, ako funkčná klasifikácia, my to máme tiež pekne zvlášť programov v rozpočte. A z toho budú konkrétne vychádzať pre jednotlivé samosprávy. Nebude to jeden akože balík, že treba bude pre celú republiku povedané, že na žiaka pôjde toľko a toľko, ale bude to od každej samosprávy závisieť, aké údaje presné dala do RISAMu. My dávame presné, tam no, nemám problém. Len niektoré obce, vieš, neberú klasifikáciu tak podrobne ako u nás, alebo dajme tomu, kde ja robím, ale niekto to dáva do tej úrovne vyššej a tým pádom bude v tom chaos, budú musieť dať len, dajme tomu, povedia, že dobre, tej samospráve dáme 3300 eur na žiaka. A to musí pokryť, ako aj ty hovoríš, aj mzdy, aj osobné, aj prevádzku materskej školy. No ale si zoberme, keď už diskutujeme o tomto, že dve dámy nám pôjdu do dôchodku, už to pôjde z našich. Uverím. Ale školské jedále ostávajú v kompetencii uverím, našej. Uverím, keď vieme, čo na naučíme. Skôr neverím. Ďakujem pekne, vidíme sa čoskoro.
Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.